Dobrý večer, milí priatelia, tak dnes si pripravíme spolu čokoládku. Minule sme si porozprávali niečo o káve zubov rejši, tak dnes by sme vám povedali pár slov o čokoláde. Dnes tu nebudem sama, je tu so mňou aj Linduška. Ahojte. A tá mi bude vlastne asistovať a pripravíme si tú čokoládu. Naša čokoládka je v takejto, ukáž Linduška, v takejto krabici, kde máme vlastne 20 sáčkov. 20. Áno, 20 sáčkov je tam. 20 sáčkov, takže môžeš otvoriť. Najlepšie sa to na olej otvára nožničkami, že si to odstrihnete. A dáte, môžete to použiť ten jeden sáčok aj na budinu väčšiu, ale keďže my sme tu dve spolu, tak si to dáme na polovicu. Tak to vyzerá. Máme pripravenú vodu, ktorá je 80 stupňov a nechali sme ju troška odstať. Áno. Takže my si ju zalejeme a ja poviem pár slov k tomu, takže sú to kvalitné kakaové bôby. Keď to miešame, je spravená... Dobre, nasačiem.